Dobrý deň, som Patrik Janok z Diamond Reality. Nachádzame sa v širšom centre mesta Košíc na Vodárenskej ulici a práve tu mám pre vás v ponuke trojizbový byt na predaj. Nech sa páči, nasledujte ma. Rozlúčim sa s vami pri Čermelskom potoku. Tento potok je vzdialený od bytového domu len 1 minútu chôdze. Navyše je to vstupná brána do areálu Anička. Areál Anička je známy svojimi tenisovými kurtami, plážovým kúpaliskom alebo veľkými trávnatými plochami, kde si môžete len tak dať deku a relaxovať. Takže lúčim sa s vami, teším sa na vás pri obnovení.